Jaký ďalší level? My sme to dali, bro. My, nie ja. Let's go. Áno! Teraz mi nehovor, že som natáčal. Let's go. Keby si natáčal, už som Ja sa kakao. milujem, bro. Let's go! Áno, let's go. Čo, Stagrečne to tu pri vás porazil, bro. No vieš, aký čas na tento level, to je ten najťažší level.